koľko je krajčírov, tak toľko je vzorov. Tak si aj ľudia vyberajú, že dám si k tomu, nie k tomu, lebo toto sa mi páči, nejaké drobnejšie, iné farby, alebo tak. Tak to si väčšinou nechávajú ušiť. Košele takto zvládnu aj manželky ušiť často. A tie serdoky, čo voláme, tie také jak vesty, tak to takisto šijú majstri, ktorí to vedia. Doma si to nešije väčšinou nikto, že by si každý sám ušil. Ale tie kabanice, to už je jednoduchšie, to voláme sukmana, tak samozrejme aj tie sa dajú nechať ušiť, ale mne manželka ušila celú. Podľa požičaného vzoru sme si vystrihli, sukno sme si kúpili v Poľsku, nitky na Slovensku, pretože tam majú iné otiene, tak aby sme držali tie naše. A takmer celé leto vyšívala po troške, aby to bolo